etapa sa vyvíjala, ako sme predpokladali, že po štarte pustia vlastne profici nejaký únik. Potom to budú kontrolovať, takže išlo sa celý deň tempičko. Nič také, že ťažké cez tie kopce sa to dala prejsť a vlastne začalo sa ísť až na poslednom kopci, kde bol vlastne bufet. Tam bol aj bočný vietor, čiže tam sme sa naskladali ako celý mančaft dovpredu. A vlastne ten, čo bol včera špurter od nás, Roko Korošec, nám vlastne spravil dobrú pozíciu pred týmito kockami, lebo tu vlastne prvé kolo to rozhodovalo a potom sme tam zostali my traja, Mugeli, Bajčo a ja. A sme sa snažili byť v tých nástupoch a najlepšie bolo od nás Mugeli. Ten tam bol posledné kolo s tou vedúcou skupinou, ale mal poruchu na bicykli, tak potom sa vrátil späť a sme špurtovali vlastne už len o to 7., 8., 9. miesto z balíka. My sme to chceli rozťahniť Mugelimu, vlastne začal Bajčo, ten nás dostal pred tou točkou dopredu a potom vlastne Mugeli zakričal, že idem špurtovať, on mi spravil dieru a vlastne ja som išiel sám a na páske ma ešte dvaja skočili, takže on potom prišiel za mňou. Že to bolo také nečakané, ale spravili sme to dobre, vyskúšali sme to. A celkom spokojný na to, že nemám také optimálne nohy, ani na tej Európe som nemal a sa trápim, takže dneska super.